I'm here, my friend. Where are you? Oh, shit, počkaj, nabúral som do stĺpu. Yes! Danko, yes! Som tu! Je to pravý Selassie, nabúral, yes, ne! Poď, nastupuj, Danko. Nemusíš mňa valcovať. Idem. Idem, Slaško. Čo máš zas na sebe? Tak to, čo sme si minule oblekali na tom streame. Ježiš. Som mali contest, to je viac sexy. Samozrejme, že som vyhral ja. Dobre, kam ideme, Danko? Neviem. A budem strieľať. Yes! Selassie driving ideme, skill. Ideme vykradnúť tento tvoj. Selassie driving skill. Selassie? No? Daj si first person. Počkaj. Vážne? Vážne? Ja ťa tu nechám. Nie! Čau. Nie. Čau. Ja idem preč. Bol si zlý, tak ťa tu nechám, je ti to jasné? Poď dovnútra, ideme to vylúpiť. Počkaj, najprv ešte... musíme sa tváriť, že akože niečo nakupujem. Jaj, okej, okay, ešte som nekradol nejakú first person. Danko, čo si, čo, zoberiem nejaké čipsy a nejaké pitie? Dietní čipsy a dietní kolu, poprosím. Dobre, a zoberiem aj nejaký gainer? Áno, lebo nemám dosadilka. Dobre, a donatík? Poďme zobrať túto fishy sticks s obsahom rýb 1%. 100% obsah umelín tam je napísané, dobre. Ukáž, ukáž. Kámo, sú tu pterodaktyly vajca, to si zoberme. Fakt, kde je to veľké? No. Ty kokos. Ale nie tie vajce, čo nakladú, ale jeho normálne seriózne vajca. Vidíš? Jeho akože semeníky. Áno, jeho bičie varlata. Jeho bičie naložené varlata. Idem to zaplatiť. Dobre. Idem to zaplatiť. Počkaj. Čím platíš? Aká sedmičko? Počkaj, AK-47. Platím špeciálnou karabinou. Ty chudák zmrdácky! Vajce! Daj mi... Oh shit! Ja som... Ho zabil, nevadí. Ja som ho milom zabil. Tak to vykradím ja za teba. Danko! Aha! $2000 som zobral. To vážne? No. Dobre, tak poďme preč. Poďme, Danko, rýchlo von. Aha. Rýchlo von, lebo dojdu policajti. Ja to vo first person neviem hrať. Poď, ty máš first person. No jasné, aby to bolo zaujímavé na videu. Danko, poď, mám nové auto. Kde pozri si? Na to. Vrtulníček ide po nás, čo, Danko, rýchlo. Čo, to je čo predtým? A... Poďme, poďme, poďme. OK, dal si normálny pohľad, to sa nedá hrať. Vieš o tom, že keď podržíš X-ko, tak sa skrčíš v aute? A vieš o tom, že som zomrel? Ty si... Ja neviem ako, ja si vedľa teba proste... Ty si zomrel. Vedľa mňa sedí mŕtvola. Som zomrel svojej famoznosti, Selassie. Cool guys don't look at explosions. They blow things up and then walk away. Musím prísť zachrániť tvoje krehké, nežné, mužské telo. Som iba kilometr od teba, poď, Slaško. To znelo dobre teplo. Hej, však hej. Oni ma tlačia, oni ma penetrujú zozadu. No, tak zas to znie heterosexuálne, super. Tuto si zabudol zabočiť. Však ja sa snažím, ale tak tí policajti mi robia zlé. A po mne už nejdu inak. Víte! V momente, ak nastupím k tebe do auta, pôjde aj po mne. Tak rýchlo, Danko. A tak nastup, Danko, hej. No tak. Super. OK, sme tu spolu a ideme. Super, zas mám 3 hviezdy. Jej, ďakujem ti. Takže dáme nejakú misiu, alebo čo? Hej, stojím vedľa cesty v tom mojom ružovom outfite. Skúsim to ja urobiť, počkaj. A mám 3 hviezdičky. Zase. Chápeš? Počkaj, skúsim to. Strať hviezdy, rýchlo. Rýchlo strať hviezdy. Idem do hôr. Divoký Gogo ide do hôr, počkaj. Vo svojich krásnych tigrovaných trenkách. Či jaguárich a leteckou čapicou. Ktorá mi pomáha vyliezť na tento kopec vďaka svojej aerodynamickosti. Get to the chopper! No, prosím, strasa tých policajtov. O, mám ten od teba invite. Yes, yes. Už som nevinný a napájam sa na teba. Zaplatil som nevinný $600, ale som tam. Zase som so svojich tigrých trenkách niekde na kraji hory. Steal the tanker. Prečo sme všetci so mnou na kraji hory, túto odveci? Musíme nastúpiť do auta a musíme ukradnúť tanker. Som zostrieľaný. A jaké auta sú tu? Pripravené. Počkaj, Selinko, idem za tebou, deši. Poď tu to v bielom. Červené sú rýchlejšie, Selassie, nepamätáš? Ale to, ja nemohol som do neho nastúpiť, lebo chápeš, to auto bolo... Jaj, ale proste... inak ono mal neprestrelné okna, si ho videl. No. Typek sa pripravil dosť profesionálne. To s heistou, to keď hráš tie heisty, tak budeš môcť mať proste také obrnené auto. Musíme ukradnúť nejaký tanker. Ja som si, neviem prečo, predstavil pod tankerom kamión a potom mi došlo, že to je vlastne loď. Počkaj, my ideme ukradnúť loď? Áno, Selassie, tanker je loď. Tak ale počkaj. Doprava. Máš mapu? Hej. Tak daj tam ten GPS bot, aby som ho videl. A ja na mape. No on je na druhej strane tohto jazera, musíme to obísť. Aha. A ideme opačne. A dá sa aj takto inak, ale... To na tej motorke jaký rýchly. On tam bude prvý, on ukradne ten tanker a všetky nie, peniaze... Nie, všetko skore pôjde jemu. No, jasné. Mám ho zastrojiť aj keď je s nami? Nie, to... lebo životy, tímové životy sa minú, vieš? Jaj, hej.
Ja idem zle? No jasne, že ideš zle. Nie! Ešte nám zničíš auto po ceste. Nein. Parking level cell asi. Tak to parkujem ja. Keď parkujeme my... Tiež som na to myslel, keď parkujeme my. Máme kriky v kolese. Keď ja parkujeme my. Celá zem traše se. Keď parkujeme my. Ja sa odtiaľ to neviem dostať, Daniel. Keď parkujeme my. Tak poviem pešo, ne ty, ale nemusíme mať toto auto. Jej! Stopnem traktor! Kamu! Stopnem traktor! Stop! Rúžoví pežoti kontrolujú občianske preukazy. Prost klub rúžových pežotov. Vypadol! Ja som ho zabil. Jaj? Tak... Ale ja nemôžem nastúpiť. Nasadni, to zvládneš. Ten sa pre nás vrátil, ten XP-pik. Tak ja idem s ním na motorke. Dá sa? Akože vy dva tam môžete homošiť? Hej. NIE! Danko s traktorom vás predbehne. NIE! Čakajte na mňa. Reaper! Ale, keď si to tak zoberieš, ja som na to išiel logicky, pretože čo jediné utiahne tanker? Traktor. Presne tak, deti. Len aby tam už nebol nejaký ťaháč, vieš? Počkaj, to teraz sa mi tak zastavil rozum, že logicky, čo utiahne tanker? Traktor. Čiže ty si myslíš, že obrovský 300-tonový tanker... Jeden traktor. Traktorom? Áno, lebo si ho kúpil v Mountfielde. To je reklama na Mountfield. Aj, sorry, tak v Springfielde. Ono je to na druhej strane, ten tanker. No, pracujem na tom, 1,88 mile na traktore, úplne žužo. Ešte mi je začalo pršať, ja nemám sklo. Ja idem proste to preplávať. To vážne? Hej, ja idem preplávať na druhú stranu. Však počkaj, keď jedného dňa začnú na traktori montovať vodné lyže, uvidíš tú srandu. Tak to si dáme patentovať, chlapče. Kámo, jak lyžeraktor. Lyžeraktor sa to... Lyžiaktor. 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 Dobre, ja plávam. Vilištor 3000. Ja som nejak dobrý dement, to je Lochneské jazero a ja proste plávam. Ten s motorkou je nejaký moc súcitný, zasa pre mňa vrátil. Jemu na nás moc nejak záleží. To je jaký pán, on mi robí eskortu, ja tu idem traktorikom vedľa mňa. A on ide vedľa teba? Hej. Chápeš, on môže ísť tak... Inak už sa tam dostal nejaký náš kamarát, takže... Tak jediný nej dement a išiel opačným smerom, presne. Hej, no mi traja. Nie! Pozri, on to už odváža ten tanker a ja som teraz v polke jazera, mám sa otočiť alebo čo? Nie, v pohode, ja idem ešte len na traktory, pečil. First person tractor driving, baby. To je žebrák, on to tam teraz odnesie. A tak tanker je pomalý, ježiš, to už aj s traktorom odobehnem. Dámy a páni, to je tak, keď Danko a Maťko idú hrať GTA 5 misie. Jej. Jeden jazdí na traktore a druhý pláva cez jazero. Cez Lochneské jazero si zabudol teda. First person neviem to čo riadiť. Bolo za pazvu? Neviem riadiť first person proste. Vyhrali sme, vyhrali. Yes! Dobrý sme, ne? Nič sme nespravili dobrý dokopy. Sme. Nič sme dokopy neurobili, ale vyhrali sme. Jediný Gogo a Sela si vedia... A 12 000 sme dostali! Jediný Gogo a Sela si vedia vyhrať misiu bez toho, aby ju hrali. Aha, to je deathmatch. Či není? Aha nie, rescue Anna. My musíme zachrániť Aničku, dušičku. Anna! Berem to, Anička, berem auto. Anička, si bola. Teraz... Čiže špičky zarosila. Teraz riadím ja, Slážo. Dobre. Poď Danko. Poď. Misia. Musíme byť teraz mýty prví. Musíme byť mýty prví, nemôže nás... Naša dvorná splinterka Anna je uväznená. Nemôže nás nikto predbehnúť proste, až na tých dvoch, ktorí sú pred nami. Ktorí sú jediní s nami na serveri. Dobre, tu to zastav, lebo tu bude sa strieľať veľa. Jaj? To som zabudol. Však tu sú tipci, hen. Dobre, Danko, spravíme to potichu. OK. Hadže mini. Au, áno, to bola moja. A zabil si nášho. Nie. A on tu vybuchol. To bolo veľa. Teraz to prosím, hlavne nespúšťaj. Už som to urobil, dobre. A kde je Anna? Tam je, žltá. Madrazos, jaj? Počkaj, tu je Anna. Počkaj, nie. Tu je Anna, heňak, ty kokos, to je dobrá štetka. Kde je? Čo? Ona je tu hore s nami. Tu je! To je štetka. To je Anička. Fakt to je štetka. Akože štetka? Prečo vražeš Aničku? Pred 30 sekundami, literally, si ju nazval štetka. Ja? To by som si nedovolil. Nie. Yeah. Tu je Anna, heňak, ty kokos, to je dobrá štetka. Berme ju do nášho bielého, on je tátoša, nie? Ten najkrajší. Ona sa tam nezmestí. Tak zoberme tohto tátoša jeepového. Dobre. Anička, aj tu sa nezmestí. A počkaj, ale čo s Aničkou? Už ona skočí možno dozadu. Dozadu! Naskoč! To je blbá kráva. Nemestí sa sem.
Super, tak poďme na to bielého, nie? Tam sa namestí tiež. Aha, pozri, ona sa rozhodla, že ide so mnou. Nie! Betka bude žiarliť. Anička, ako uprednostníš, prosím ťa, taký džibo proti tomuto bielom Tatošovi. Betka, prosím, Anička sa sama rozhodla, že mi nastúpi do auta, ja za to nemôžem. Daniel na bielom koni, prosím ťa, či Martin. Daniel na bielom koni. No. Čo to znamená, keď príde Daniel? To je úplný konvoj. Auto vpredu, auto v strede a auto vzadu. Chránime všetci. Znižil som zelovod skoro. Všetci chránime Anču. Moja Anča praskla pred pol rokom asi. Fuj, fúďa, čo si robil? No práve, že nič, teda toto smutné. Ani raz som prísahal, nevyskúšal nič na ňu. Ona praskla od nešťastia. Hej, asi tak. Že si sa jej nevenoval. Hej, to vyzerá ako nafukovačka proste na jazero, vieš, a čo máš s tým robiť? Chláče, kebyže to nafukneš a ideš s tým na jazero. Že no, si, nemali nafukovačky, si predstav, tak si predstav, že som toto na dražďaku na tom, ležím na Anči proste a objímam a tam plávam. Ja som videl také fotky niekde na nete. Už sa dostávame k cieľu a zachránime Aničku. Zase za všetko to môže Danko. Prečo? Teraz všetko pomohol Danko, tak to myslím. Ja aj Danko pomohol, áno. A ešte počkaj, tak si zrekapitulujeme, že v čom Danko pomohol? Bielý Tatoš. Hashtag Danko na bielom koni. Hashtag Danko na bielom koni, spam do komentu, prosím vás ľudia. Toto nie je stream, Slážo. A som už za tebou, ešte ťa predbehnem. Anča, prestup! Nie! Haha, do teba čelne narazil, že? Karma. Týpek. Instantná karma, keď som ti chcel prebrať Anču. Aničku mi neprebereš, ona sa do mňa zalúbila proste. Dobre, dobre, volám tvojej realistickej 3D frajerke a uvidíme, čo ti na to povieš. Realistickej 3D frajerke. A to by som mal povedať o tej nafukovacej, ale živej realistickej 3D frajerke. No, treba podotknúť, že je živá, nie nafukovacia. Presne tak, lebo u nás sa nevie. Nie, kolega ma zrazil. Ty kokos, tak to je aký haus. To som ťa ešte predbehol? Hej, jasné. Dobre. To je tá vila, čo počkej, si, teraz toto si postavil z našich prachov, prosím pekne. V kampani sme museli zaplatiť. Svetu! Paset. Mišom paset. A Mišom plusek. Koľko peňazí? Koľko peňazí? Fúúúú! 13 000. No dobre, no dobre. A mám level 15. Dobre, čo si dáme? Hipster? Hipster Death Rally? Hipster Death Rally. No tak to idem, to ja idem. Hipster Death Rally môže začať, dámy a páni. OK, koľko dá? Ready to play a poďme na to, poďme to vyhrať. Nevsadil som na seba ani dolár, ty vole, neverím si. Aké majú auta oni ostatní? Ja neviem, oni si dali podľa mňa ten Rhapsody, lebo sú praví hipsteri. Oni si dali podľa mňa, aha, všetci mini si dali! Woo! No dobre. Mini crew! Ja keby nás počuli. Pretože mini je najlepšie, možno nás počujú, sme zabudli vypnúť voice chat. Mini crew. Jeme na to! No tak toto je asi najhoršie auto na takéto cesty. Nie, to je super. Bakelitové, kamo, bakelitové mini je úplne super na offroad, podľa mňa. Ty kokos. Biela, to si ty? Hej, to si hej. Ty. Dobre, som ťa zvalcoval, čau. Nie, ja som posledný. Inak rúžová je najpoužívanejšia farba v GTAčku, každý to ja má. Ja nechcem byť posledný, však ja mám aj rúžové zbrane. No a ja mám rúžové zbrane. Štýl. Dojdeš do obchodu a vytiahneš rúžový raketomet. How you doing, baby? Ale stále ste zlakto. Aha, skokám. Nie! Som ho nedal. Oh, ty kokos! Ja som dal 3-6 flip s autom. Počkaj, to vážne? No dobre. To vážne? Tomu veri. Ty, tak chlapče, tak toto som mal točiť. Ty kokos, to by bol najväčší štýl. Slaške za mnou, už sa blíži, to môžete vidieť. Nasraté biele mini. Dve kola. Ja ťa zničím, Daniel. Nie, teraz dám ja 360, tomu veri. Predbehnem ťa. Nie. Nehrozí. O, podaj by do toho niekto narazil, do toho výbušného. Víš to čierne? Podaj by si to bol ty. Ty kokos, Slaško, toto si dosral. Bodaj... Prepáč. Danko, prepáč. Bodaj by ťa Anča podviedla. Nechám ťa vyhrať. Bodaj... Nechám ťa vyhrať, Danko. Bodaj by ti Anča s madrasom za... Nie, instantná karma. Yes! Ó, ja som nedal 360, ja som iba nadletel, oné, ten drát. Na mojom streame si končil vždy posledný, mám taký pocit, nie? Nie. OK, som celý. Mám 21 sekúnd na to, aby som to dokončil. Tebe skončí závod pred tiež dojdeš do cieľa. Nie, prosím! Podľa mňa to ešte závod do strany. Stihol som to. Som štvrtý, stihol som to. Dobrý si, dobrý si. Koľko si dostal bodov? 8. 10? A koľko peňazí? 530. 700. To je nič oproti tým misiám, čo sme teraz dali. Závody málo platí. Vyhral tento, Nayfake. Nayfake to vyhral.
Dobre ľudia, tak díky, že ste skúkli naše kratšie asi GTAčko so Selassiem, kde sme závodili, robili blbosti, hrali sme, ale netočili sme to dlhšie, tak sme chceli niečo pre vás spraviť. Ale Slážik musí bežať, kvôli tomu, že máme jedno stretnutie, tak to musíme túto úplne že ufiknúť. Áno, prepáčte, nehnevajte sa na Danka, že vydal zase kratšie video z GTAčka, ale to je kvôli mne, takže nehnevajte sa ani na mňa, ale tak hnevať sa trošku môžete, keď chcete. Ty si napodobil niekoho práve teraz, že? Zdá sa mi to veľmi povedomé. Dobre, majte sa, vidíme sa pri ďalšom GTAčku, chceli by sme urobiť heist, ak sa nám to podarí. Dúfam, keďže to je no... Heisty by sme chceli dať, no tak určite napíšte do komentu alebo... Napíšte, čo by vás GTAčku potešilo, my sa podľa toho trošku zariadíme. Posnažíme sa... zariadiť sa. OK, dobre. Majte sa, čaute. Akorát som sa na teba napojil. Yes! Yes, aj to žlté auto. Musím ťa buchnúť do ramena. Majte sa pekne. Majte sa. Ahojte, big up.